Výroba plastového vlákna z fľaši, ktorý neskôr použijeme vlastne vo výrobe. Klasická stlačená fľaša zo separovaného zberu. Na nafúkanie fľaši alebo na jej vyrovnanie, aby sa nám s ňou lepšie pracovalo, si upravíme štoplik. Spravíme si do ňoho dieru. Najlepšie ako zrovnávať je využiť kompresor, ktorý máme k dispozícii. Fľaša sa nám pekne zrovná. Čiže sa nám bude s ňou manipulovať. Zrežeme si spodnú časť. Vlastne začneme si v určitej šírke strihať dookola. Jednou rukou striháme a druhou si podávame. Stlačené fľaše sa ťažšie strihajú, ale dá sa to. Človek predíde k kupovaniu drahých spojovacích materiálov na takové veci. Využijeme prakticky 95% fľaší. Pomôžeme tým trošku aj prírode, lebo veľa ľudí fľaše zahadzuje, čiže ak ich nemáte k dispozícii, tak ich môžete nazbierať na lúkach, na černých splátkach, kdekoľvek. Vlastne využili sme z fľaší maximum. Spravili sme si takéto plastové vlákno v jednom celku, ktoré neskôr uvidíte, ako použijeme vlastne na výrobu. Natriháme si toho viac, samozrejme, rôznych druhov. Môžeme si prípadne vyrobiť aj hrubšie. To potom použijeme v konečnej fáze výroby metlu.